Pochválený Boh Ježíš Kristus, daj Boh zdravia a šťastia. Vidíme tu našich oslavencov. Ondreja Stopku, zase u Juriny, kde voda teče z Riny. Ondreja, dobre, prikladaj, tu máš zimu. Nie, tu no a keď necháš otvorené, tak zatvor. Zatvor dvere. Hej, naber mi. Ondrej navári kapustnicu parádnu, dívej sa. Toto je hostina, Janko. Janko, 60, vítaj medzi nami. Ďakujem. Senior Janko, už 60 ročkov, hej. No. Teraz sme tu obrovská partia. Akurát tie katky nám tu chýbajú. Čo si nezbral, Ondrej, ty katky? Čo? Ja nemám nejakú katku. Máš. Už nemám. No, ale mal si. Nemal som katku. Mal si. Spomeň a povieš mi. Ešte to rozhodím. Hoči, tak ako chutná? Čau. Čau. Vítajte. Tu máme Andreja Čarnesko. Zobrali sme ho. Hej. Tak toto je tá partia. Po dlhých rokoch sa dala zase dokopy. Vidíme tu týchto oslavencov. Ako sa skanduje na Šinci. Ondrej, a čo máš tu? Počkaj, to je prvá pomoc. Čo tu máš tuto? Ondrej, čo tu máš? To je prvá pomoc. Familia. Hej. Však nemáte lišky. Aj, ale však jedzce, kmotrička, jedce. Však jo jem. Ani močil lešku. Však jo viem. Tak takáto partia. Išli sme tu 4 hodiny od vlaku z Turzovky. 4 hodiny. Boli sme sa pomodliť na Živčakovej. Poprosiť za odpustenie. Janko sa bol pomodliť za tie stele hriechy, čo spáchal. Aby sa polepšil. No hej. A Janko dal milodar 20 €. Som sa osobne díval, že dal milodar. Ako? Musí. Dobrú chuť. Čo Milano, chutí taká kapustnička? Chutí, hej? Ďakujeme, super. Dobre. Tak Ondrej, to tu má perfektné, počkaj. To je takáto chata. Čo to máš udené, Ondrej? Má každý kapustnicu? Máš to udené? To zoberiem. Ale nám bude zle, čo to má z vočaka? No divaj, tu má takéto, takúto bunku tu má. Sol nesmieš. Tu môže ľudí spať tuto. Je krásna zasnežená krajina, tu 20 cm snehu vonku. No idete. Ja nikomu nedám, len tebe. Vymetač strík. Chce niekto solidne. Vieš to, daj mi troška. Malinko. Janko, nesol, máš vysoký tlak. Nevadí. Ako, ja starám sa o teba. Janko, ide. Štefan Braun je. Toto pšerno. Tak dobre, chlapci? Áno. Potom ideme ku Starovské do Korne ešte na punč, aby ste vedeli. Spokoj. A Vládka Bohačíka ešte musíme ísť pozrieť ešte. Doktora, neurologa. Aby nás ošetrili potom, hej?